Sme v Bratislave, kde sme sa stretli s Vladom Flimelom. Ja iba pripomeniem, Vlado Flimel je absolútnym majstrom sveta Federácie NABA z tohto roku. Majstrovstvá sveta sa konali v Košiciach. Vlado, prvá otázka na teba. Ako si prežíval tieto majstrovstvá sveta? Tak majstrovstvá sveta ako veľmi, ako by som povedal, fantastický zážitok pre mňa znamenali. Veľmi som sa na tento šampionát tešil, pripravoval som sa maximálne, ak bolo možné z mojich síl. No a šampionát celý akože sám o sebe ako jeden obrovský zážitok pre mňa. Najlepšia súťaž mojho života, najlepšia organizácia a myslím si, že najlepšia forma. Tá forma bola fakt veľmi dobrá. Ja si pamätám, fotili sme ťa myslím, že 3-4 týždne pred majstrovstvami sveta. Tam si bol veľký, ale nebolo to až také kvalitné. Keď som videl fotografie z Košíc, nebolo ti čo vytknúť, tá forma bola fakt úžasná. Ako si dokázal tú formu vyladiť tak do maxima? V podstate to fotenie, čo sme absolvovali, to bol taký posledný môj oddychový deň a odtedy bola veľmi, veľmi tvrdá dieta, štvorfázové tréningy a na začiatku tá moja klasická metóda s prelievaním a výsledok bol taký, aký bol. 98 kg, vypruškovaný zadok, takže to som ešte v živote nemal, tak bol som veľmi spokojný a veľmi spokojný som bol aj s tou hmotnosťou. Myslím si, že keď sme na začiatku roka sa stretli, som hovoril, že 90 kg plánujem a že každé 1 kg navyše bude veľký úspech a nakoniec ich bolo 99, takže som veľmi, veľmi spokojný. Ľudia sa ma pýtali na tú hmotnosť, ale pýtali sa ma aj to, akým spôsobom si trénoval, hlavne akým spôsobom si sa stravoval posledné dni pred majstrovstvami sveta. Dokážeš to mi prezradiť? Posledné dni pred majstrovstvami sveta? Ešte nič nové ti nepoviem, lebo pondelok až štvrtok to boli bielkoviny a štvorfázové tréningy a cesta do Košíc to už bolo veľmi veľké prelievanie destilovanou vodou a sacharidy. Veľa draslíku, takže v podstate tak, ten týždeň bol úplne totožný s mojimi predchádzajúcimi prípravami. Chlapci, ktorí pijú alebo skôr prelievajú to telo to destilovanou vodou, tak nie je nič nezvyčajného, ak tej vody vypijú povedzme 10, 12, 13, 15 litrov. V tvojom prípade to bolo koľko? No, mohlo to byť, myslím si, že už ja iba tú poslednú noc som vypil 12 litrov, takže tých 12 litrov za deň, takže to bol 24 litrov posledný deň. Na fotografiách, niektoré sa objavili aj u nás na webe, som si všimol, že urobil si rapidný pokrok v rozvoji svalstva stehien. Ako si to dokázal? Ako som to dokázal? No, hovorím, ako ja som naposledy súťažil v roku 2006 a myslím si, že ten 2,5 roka, čo som bol bez diét, som v podstate robil iba silový tréning, tak za ten čas sa asi nejaké to kilečko ako nalepilo. No a hovorím, ten posledných pol rok, čo začala príprava 1. januára, tak to bola najprofesionálnejšia príprava, akú som kedy absolvoval. Takže to bolo, celý deň bol prispôsobený kulturistike. Takže 6-7 krát denne som kvalitne jedol, 2-krát denne som trénoval v činkárni, 2-krát aerobný tréning, spánok po obede, 10 hodín spánok v noci, takže špičkové doplnky, výživy, špičková strava, regenerácia, v podstate už ako lepšiu prípravu si neviem predstaviť. Ja som osobne na majstrovstvách sveta nebol, ale boli tam chlapci z Izlabs týmu, takže sprostredkovane som videl celé majstrovstvá na našej webovej stránke. Myslím, že my sme tam dali nejakých 40 videoklipov, takže kto nebol, tak mal v úvodzovkách online možnosť si to pozrieť u nás na webe. Mňa prekvapila návštevnosť a hlavne tá atmosféra, ktorá tam vládla. No, atmosféra, návštevnosť, hovorím, ja som v podstate súťažím od roku 1996 a atmosféru na súťaži takú som nezažil ani v Šangaji, ani v Amerike, kde som bol v Budapešti, v Prahe, v Opave, medzinárodné majstrovstvá Nemecka som absolvoval. To sa nedá ani porovnať. To bolo 1000 za 1. Keď si vyhral titul absolútneho majstra, videl som, že diváci ti fandia. A ako to vyzeralo po návrate domov do Bratislavy? Boli nejaké oslavy? Oslavy boli, by som povedal, v kruhu, akože takom sú... V podstate oslavy moc neboli, lebo ja som to možno, ľudia to z tých videoklipov si lebo ten videoklip bol veľmi slabo počuť, čo som hovoril na pódiu, ale v podstate, keď sme došli domov, tak sme sa začali pripravať na pohreb môjho otca, takže došli sme zo súťaže v nedeľu, pohreb bol v pondelok, takže nejaké mega oslavy neboli.
Vlado, vlastne krátko pred majstrovstvami sveta ťa pustila tá tragická udalosť. Kde si našiel sily ďalej sa pripravovať, lebo veľa ľudí by sa zlomilo pri danej skutočnosti, danej tragédii. V podstate ja som mu to slúbil, ešte keď vnímal, že mu tú zlatú medailu donesem a nakoniec som mu musel dať iba do truhly, ale aj bol som rád, že aspoň takto som mu to mohol. Ja som mu to slúbil a išiel som s tým, že to musím doniesť, aj keby hore blesky padali.